Nenároční chlapci si poradili s týmom Dynamo Kometa nakoniec 6-1 a pri mikrofóne máme trojgolového Daniela Palšaka. Daniel, bol to zápas, ktorý ste nakoniec kontrolovali, ale keď si, ako sa hovorí, nalejeme čistého vína, tak dá sa povedať, že Dynamo Kometa naozaj bol super adekvátny alebo vyrovnaný a v podstate len asi vy ste premenili viacej tých šancí. No ja si myslím, že super sa nás od začiatku veľmi bal. My sme ich úplne zatlačili, dali sme rýchle góly a proste, ale v druhom polčase začali lepšie. Neviem, či to bude tými prevliečkami, alebo... Myslíš teda, že naozaj rozhodlo, nie že prvý polčas, ale naozaj prvá časť prvého polčasu, keď ste dali tie 3 góly a odskočili ste? Myslím si, že áno, že supera to vždy tak položí, keď dáte 3 rýchle góly, tak... Daniel, ďakujem pekne a poprosím k mikrofónu ešte Jožefa Greguša z týmu Dynamo Kometa. Jožko, tak vyzeralo to, že aj keď ste veľa tých gólových šancí mali, nakoniec sa ujala len tá tvoja, ktorá už bola prakticky v závere, keď už, dá sa povedať, o nič nešlo. Ľutujete tie nepremenené šance? Tak určite ľutujeme tie nepremenené šance, ale skôr ľutujeme to, že nezachytili začiatok zápasu a potom znova koniec. Dá sa povedať, že tú polku zápasu sme boli vyrovnaným tímom a rozhodli tie prvé góly, ale na konci sme sa už asi opustili. No, ako tam chýba tá, ako to povedať, tá psychika. Boli tam naozaj niektoré neuveriteľné šance, keď v podstate strela z vášho týmu išla, že tyčka, nakoniec von, ešte v tom prvom dejstve, takže určite aj kúsok toho šťastia chýbal, ale ako si hovoril, rozhodol ten nezachytený úvod. Tak určite ako šťastie pomohlo, ale celkovo sme neboli lepším tímom, treba povedať na rovinu. A boli chlapci behavejší, technickejší. Mohlo sa to vyvinúť ako sa mohlo, aj keby premeníme, ale bohužiaľ nevyšlo, tak hádam na budúce. No. Jožko, ďakujem pekne. Ďakujem.